Začínajú krátke správy. Nech sa páči. Prezident Alexander Vučić sa dnes stretol s delegáciou japonskej firmy Nidec, ktorá v Novom Sade plánuje postaviť továreň na výrobu motorov pre elektrické vozidlá. Japonská spoločnosť včera otvorila kanceláriu na novosadskom Spence a pripravuje sa naštartovať výstavbu továrne. Tá v prvej fáze zamestná 300 pracovníkov. Nidec plánuje urobiť v Novom Sade centrálu pre svoje výrobné aktivity vo východnej Európe a tu bude mať aj svoje hlavné sídlo. Dnes predpoludním zasadal krízový štáb a po jeho schôdzi doktor Branislav Tiodorovič oznámil, že epidemická situácia je naďalej neprajná, no cítiť mierne zlepšenie, takže by sa od pondelka mohli znovu otvoriť veľké obchodné centra a od 19. apríla by sa všetci žiaci mohli vrátiť do škôl. Ďalej dodal, že ak bude pokračovať aktuálny očkovací trend, o mesiac a pol môžeme dosiahnuť kolektívnu imunitu. Počet novonakazených na dennej úrovni mierne klesol. Denne prepustených o niečo viac pacientov, než tomu bolo doteraz, a trochu sa zredukoval aj počet prvých vyšetrení v COVID-ambulanciách. Avšak nemocnice sú naďalej plné a pod tlakom. Dôraz sa aj do budúcnosti dáva na opatrenia, ktoré treba rešpektovať, a sú to predovšetkým rúška, fyzický rozostup a dezinfekcia. Minister stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Tomislav Momirovič sa dnes stretol s veľvyslancom Slovenska v Srbsku s Fedorom Rosochom a hovorili spolu o spolupráci Srbska a Slovenska, a to v oblasti infraštruktúrnych projektov a ekonomie. Momirovič vyjadril nádej, že sa objem zahraničného obchodu medzi týmito krajinami ešte zväčší, najmä keď naša krajina ešte viac investuje do zlepšenia cestnej infraštruktúry. Podľa údajov z ministerstva v roku 2020 bol obrat zahraničnej výmeny medzi Srbskom a Slovenskom okolo 545,2 miliónov eur a úroveň priamych investícií zo Slovenska dosiahla výšku 110,8 miliónov eur. Vláda o niekoľko dní prerokuje návrh, aby sa zamestnancom v zdravotníctve nariadilo povinné očkovanie proti koronavírusu. Vyhlásil to minister zdravotníctva Zlatibor Lončar, ktorý vysvetlil, že by povinná vakcinácia bola pre zdravotných pracovníkov krokom k zlepšeniu celkovej situácie. Srbsko má 7 miliónov obyvateľov a prvú dávku vakcíny už dostalo 2 milióny 700 tisíc občanov. Podľa slov premiérky Anny Brnabičovej, do konca apríla v našej krajine zaočkujú 40% plnoletých občanov. Od dnes sa začalo s balením a distribuovaním prvých zásielok s vitamínmi, ktoré sú určené pre dôchodcov, a je to pozornosť od vlády, aby naši najstarší občania posilnili svoju imunitu. Vyhlásil to štátny tajomník ministerstva zdravotníctva Mirsa Derlek, ktorý vysvetlil, že tieto balíky dôchodcom začnú prichádzať na domáce adresy už od pondelka. V každom balíčku sú vitamíny, ktoré postačia na dobu 2 mesiace. Distribúciu má na starosti Pošta Srbska. Pozrieme sa aj na aktuálne údaje ohľadom koronavírusu. Za posledný deň bolo v Srbsku testovaných vyše 15 500 ľudí, z nich 3405 malo pozitívne výsledky a 39 pacientov zomrelo. V Starej Pazove za posledný deň 45 nových prípadov nakazenia a aktuálne je v našej obci 859 aktívnych pacientov. Kým počas minulého týždňa bolo denne registrovaných okolo 50 až 60 novonakazených pacientov, tento týždeň je to okolo 30 až 40. pacientov denne, teda zaznamenáva sa mierny pokles. Dom zdravia v spolupráci s obcou vypracovali plán očkovania po miestnych spoločenstvách počas následujúcich týždňov a o harmonograme sa občania môžu informovať v kanceláriách svojho príslušného miestneho spoločenstva. Dnes všetci osmaci v Srbsku písali skúšobné záverečné testy z matematiky, aj zajtra ich čakajú ešte skúšobné testy z materinského jazyka a kombinovaný test. Tieto skúšky sa môžu konať v skupinách po maximálne 15 žiakov. Na každý test majú k dispozícii 120 minút a výsledky vyhodnotí každá škola samostatne. Naša kamera navštívila Slovenskú základnú školu v Starej Pazove. Máme 29 žiakov 8. ročníka, ktorí majú právo skladať záverečné skúšky. Od tých 29 skladalo, vlastne vypracovali 26 žiaci tieto tri testy. Traja žiaci z dôvodov, že sú v izolácii, tieto testy teraz v tomto termíne nevypracovali.
A ako bude, čo bude vlastne s nimi, presne odpovede sme nedostali ani včera na zasadnutí s predstaviteľmi školskej správy, vlastne ministerstva, kde nám otvorene povedali, že nemajú odpovede, ale ani je to nedôležité. Počas minulých rokov žiaci, ktorí nepristúpili vypracovaniu skúšobných testov, mali možnosť nejakom nahradzujúcom termíne tie testy vypracovať, aby aj oni si overili, vlastne zistili, aká im je úroveň zdolaného učiva. Pestovatelia tabaku tohto roku kvôli chladnému počasiu namiesto 20. apríla vynesú von na polia prvé priesady až koncom apríla. Premenlivé počasie veľmi vplýva na rast a rozvoj rastlín. Lepšie sa uchytia tie priesady, ktoré klíčili vo vyhriatých priestoroch. Na pole sa môžu sadiť len zdravé a silné rastliny. V Golubinciach, kde sa pestovaniu tabaku darí, poľnohospodári denne obchádzajú svoje fóliovníky a podľa aktuálnej situácie odhadujú, že s presádzaním tabaku začnú približne o 15 dní. Minulá sezóna pestovania tabaku bola dobrá a cena za prvotriedny tabak sa v posledných 4 rokoch pohybuje do 30 dinárov za kilogram. V 27. kole srbskej ligy skupina Vojvodina v sobotu jednota na svojom teréne privíta hostí z klubu 1. maj z Rumy. Dunaj bude hrať v Čonopli proti Sloge a Omladinac sa v nedeľu v Kaniži stretne s Tisou z Adorianu. V 24. kole Vojvodinskej ligy skupina Juh v sobotu Radničky bude hrať v Beočíne proti Cementu, Jadran bude hosťovať v Báčkom Jarku. Podunavac v nedeľu privíta Slobodu z Dolného Tovarnika a Sremac ako hostia privíta futbalistov Hajduka z Divoša. Všetky zápasy začínajú o 16. hodine. Víkend bude príjemný, polooblačný, po obidva dni viac slnka do obeda a po obede prevaha oblakov. Teploty od minimálnych 0 až 3 stupne po maximálnych 18 až 19. Vietor v sobotu slabší, premenlivý a v nedeľu mierne zafúka z juhovýchodu. A kto bude cez víkend oslavovať meniny, dnes majú na to dôvod Milena a Milajeva, zajtra Igor a v nedeľu Julius a Leona. Oslávencom všetko najlepšie a všetkým vám príjemný víkend.